Ale teraz všade tieto dotazníky, určite ste to, je to taká móda, ale v banke dačo, internet banking, hneď príde, či som bola spokojná so službami, potom autoservis, hneď príde, ohodnote, vyhodnoť. To teraz je taká móda. Ja som mal priateľa, ešte ste nedohovorili? Nie. Nič, len som chcela, že mne prišlo od mobilného operátora, lebo som sa sťažovala ohľadom nejakej platby, tak som to vybavila cez toho mobilného, cez toho tú zákaznícku službu a tam bolo, hneď mi prišlo, že aby som to ohodnotila, ale som nevedela, ako, čo, kde to tam mám, tak som si našla kontaktnú adresu a tam som napísala, bola som spokojná, ten pán bol veľmi milý, ústretový, vysvetlil mi môj omyl, poradil mi, čo mám robiť na budúce, jediné, čo mi vadí, teda prekáža, že to celé takto dlho trvá, že vám to musím vypisovať. A za pol hodinu mi prišla ďalšia SMS-ka. Milá pani Vacvalová, nemusíte. Tam je takých 5 hviezdičiek a stačí, že kliknete na až po, tak uznáte. Ja som sa teraz, ja som úplný imbecil, proste, že to spokojná nie. A stačilo len ťukať na tie hviezdičky.